Saxofón ľudia, vítajte pri ďalšom parte na hru Minecraft. Moje meno je Majdo a poďme hrať. Ak som slúbil, tak je to tu. Našiel som konečne nový biom. Po neviem koľkých blokoch môžeme sa kľude kuknúť. Sa vrátim do normálneho pohľadu a F3. Už máme verziu 1.7.4 Minecraft a naše pôvodné súradnice domu je x rovná sa 554 a z rovná sa 449. Môžete vidieť, že som prešiel takmer cez 500 až 1000 blokov. Nemáme také šťastie, ako som kal napríklad Mexitrona na Minu. Hneď tam mali Darkwood biome, ježich a tak. A to sa kope tak ľahko. No, a čím to ide rýchlejšie? Týmto. Dobre, už som sa zľakol, že ja mám kreatív, alebo čo, že mi tak rýchlo šlo. Také čudné to bolo, no. Dobre. Takže naťažíme si nejaké hubičky, môžeme si v kľude vytentovať na isto správne slovo. Pred chvíľou som stál, tak mal som aj taký hrubší hlas. Takže, len aby ste sa nečudovali. Ale pred chvíľou som stál a naťažíme si tu drevo. Toto Darkwood, ja sa celkom naň teším. Môžeme niečo predstaviť v domčeku a tak, potom tam dám strich, keď sa vrátim do domu. Ale ešte pôjdem hľadať asi akácia biome a napíšem si súranica aj tohto biomu. Takže F3 a napíšem si to rýchlo na papierik, aby som vás tým nezaťažoval, tak tam strich dávať vôbec nebudem. A je to x minus minus 965. Za to sa ospravedlňujem a minus 364. Dobre, len aby som to mal F3 a je noc, ja som dnes zobral bohužiaľ postel, ale nemáme zle brnenie ani máme dobrú výbavu, tak by sme nemali zomrieť. Hľadal som ho dosť dlho, aj keď ja som šiel väčšinou jedným smerom, ak si správne pamätám, z tohto, od domu. Nejako rovno som šiel a nakoniec som ho tu našiel, preplával som toľko riek. Toľko lodičiek, chuďatka, no. Naťažíme si ho celý, nech máme zaplingy. Žapling. Lebo si ho potom môžeme doma začať pestovať. Takže aspoň tak zo 3 by podli. Takto si vyjdeme hore a ja počujem stále pavúka. A dosť mi to nervy robí. Ale on je niekde v podzemí, lebo keď som bol semka. Toto je aký? Toto je Darkwood. Jop, Dark Oak Sapling, dobre. A keď som semka, takže niekde pod nami je nejaká jaskyňa. Inak ja keď som v minulom dieli enchantoval, tak som spravil poriadnu blbosť, že som si dal na všade level 1. To nechápem doteraz, prečo som to tak spravil. To je totálna blbosť. Pod nami bude nejaký dungeon alebo čo? Dobre, máme 3 saplingy, máme jablčko, čo je krásne. Seed môžeme zahodiť. Budeme si tvoriť v ďalšom dieli možno túto. Ahoj zombík, farmu na obilie. A tak. No. Teraz máme koľko hubičiek? 14 týchto, takže ideme na červené. Dobreme si toto, nech nám to ide rýchlejšie. Jaj. Už sa zlakol. Teraz to je vlastne tak, že keď tak to tu je ešte. Ja sa vás nebojím. Dobre, nikto tu nie. Vybehla mi SS Smart Security aktualizácia. Ak mi to tam blikalo, tak mi to vadilo. Krása, to je hubičiek. To bude polievočík. Ja teraz neviem, či viem, ak sa tvorí miska. Ale myslím, že viem. No, buď ako kvetináč. Alebo potion. No, tá nie je potion, ale tá nie je gulka, ale tá ten potion, proste viete. Tá nie lahvička, tá flaštička proste na potiony, no. Ešte vyťažíme tento jeden strom. A myslím, že to by mohlo stačiť, chvíľku počkáme, nech nám popadá z toho ešte zo pár saplingov. A ja teraz neviem, či to treba ako s junglovými stromami, že dať 4, alebo to jeden taký veľký narastie. To je zaujímavé. Ale to hneď zistíme doma. Ja nepôjdem hneď domov, ale ja budem pokračovať v ceste, aby som našiel ešte akácia biome.
Takže ani už tam dám strih, alebo to bude len takýto krátky informačný diel, že som to našiel. Alebo pôjdeme normálne domov a potom to budem hľadať, no. To ešte neviem. To zistíme potom. Tu je creeper. My nemáme peaceful, dobre, nemáme peaceful. Takže ešte zabijeme nejaké kravičky. A myslím, že by sme sa mohli skoknúť tam do toho pozemia, čo to tam vlastne je. Však? Niekde tunak. Ja to nemám bohužiaľ na sluchatkách. Tak, neviem. Či je to pod... Ah, iron. Super. Krása. Nám ho trošku treba doma, lebo máme dosť málo ironu. No my sme už... Asi... Sakra, neviem, kde to je. To je nepríjemný pocit. Keby som to mal na sluchatkách, tak to zistím ľahšie. Ale bohužiaľ nemám sluchatka teraz. No mám ich, ale... Ja ich moc nepoužívam, pak večer, keď rodičia spia, tak aby som ich nebudil, keď dačo ešte kúkam ja. Ale aj to si ich väčšinou nedávam, lebo to ani nepočuť moc. Ah, drop FPS. Už sa to ustalilo. Kde to je? Sa ospravedlňujem, ak nič nevidíte, teraz ma to vôbec napadlo. Vy ste tam asi nič nevideli. Ani ja som moc nevidel, takže sme boli na tom rovnako, ale... Sál to počujem. Počkať. Sme blízko. Vzal som si silnejšie zvuk. Takže sme blízko. Berme si aj uhlie, veď všetkého na začiatku treba. No my už ani nie sme na začiatku, už máme dia veci. No, už za chvíľku ešte farmu nemáme, čo je sranda. Inak vytvoril som enchant room, ešte vytvorím bookshelfy. Neviem, či v tomto dieli sa nevrátim teraz domov nejako. Aj keď ma to moc neláka vlastne, lebo... To je dosť ďaleko. Aha, gravel. Au. Niekde tuto je. Bože, nemám rád tieto grailové veci. A cestou som našiel grailovú horu. Čo je sranda. Grailová hora. Nie je to nad nami. A vyzerá, že ani... Poznám, na akej sme výške? Nie. Poznám, mi to nebude. Takže zoberieme tento. Šup. Studujem celý diel zaberať tým, kde sú zombici. Skúsime ísť vyššie. Ale ideme asi dobrým smerom. Počujem iba zombíkov momentálne. Sakra, kde sú? Tu bude strih možno. Hej. Tak, strih za 3, 0, 5, 1, 6. So good, so far. Takže ja som späť a našiel som to. Je to nad nami. Tunak. Kúsok. Máme tu torču. A tu ich môžeme vidieť. Zombie, villagery. Tu je nejaká jaskyňa. Takže ja myslím, že by sme si ju mohli preskúmať, nie? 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 Dobre, môžeme, ďakujem. Takže ideme asi smerom hore, nech vieme, kde to má vchod. Tak ono to vchod nemá. Takže je to len tak vygenerované. A možno to má chod týmto smerom, omlúvam sa, bože. Kam teraz dosť často české videa, tak mi z toho šipka. No, ja sa ospravedlňujem, ale drgol som perami do mikrofónu.
Takže ak ste počuli nejaký zvuk, tak to boli moje pery a nie váš pes za dverami alebo niekto, kto vás sleduje za oknom. Raz som pomerne asi vyvolal vás čudné pocity, že... Alebo som to možno ja práve, som za vašim oknom a akurát mi to tak vyšlo, že kúkate moje video a... Bola dosť často rád a... Dosť často a rád sledujem ľudí. To je moja úchylka, ktorú sa dozviete v náhodných 25 faktov o mne. Toto bol samozrejme vtip, kto to nepochopil. Poznám takých ľudí, čo by to nepochopili. Á, má to vchod. Wow, pekne. Ideme ešte dole. Troška. Ach, nie, ten krumpač chcem. Stál ma. Aj smrť možno, lebo vtedy sme zomreli, nie? Vlastne, keď sme tie die kopali. Takže stál ma jednu smrť. Ale vrátil som sa poň. Alebo skôr po materiál, ktorý som naň potreboval. No, o tom enchanting room som vám myslím vravel, že už som vytvoril miestnosť, takže si tam vytvorím bookshelfy a budeme môcť enchantovať, keď budem mať už viac levelov. Ktoré sa ľahko zbierajú momentálne. Celkom, keď zabíjate dosť monstier. No už nič pravdepodobne nie je. Dobre, tak teraz to pekne vyplaveme. Rýchlosťou. Dosť malou. Zas. No super, ja tu ešte cestu zaterasím. No som šikulka. Kto nie je? A zas môžem pokračovať. Takže si môžeme o dačom porozprávať v kľude. Takže voda, no voda. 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 A nie. Už sa teším, chýba nám asi... Sakra, prečo toto robím? Chýba nám asi jeden part do konca metra, ak nie dva. Čo už som rád, lebo už by som ho rád otočil a pustil sa na iné herné série. Iné let's playe. My si tu nejak vyjdeme a zastavíme tú vodu. A začal pršať. Čo moc nemám rád, ale vďaka Minecraftu 1.7 môžem dať Music Sounds a Rain. Tak weather. Znížime. A malo by to počuť, alebo malo by to byť... Dajte pokoj zombie si, ja už k vám nepôjdem. Znam horší, alebo nie horší, skôr menej. Ubral som si zvuk na svojich reprákoch. Pekných, čiernych. Možno sa takedy ukážeme. Aj keď na unboxingu by to malo byť vidno. A toto nie je Darkwood. A je to Darkwood. Fú, to je to dosť rozsiahle. Tak som to myslel. No, tak ja myslím, že by to bolo... No, ja neviem koľko natáčam. Ja som si bohužiaľ nezapol stopky. A teraz keď sa tak kúkam tam hore. Vidím, že tam mám 483 MB. A to je... Teraz neviem, či je to z grafiky. Na mne by to malo viac. Vrať, nedá sa to dať nenastaviť. Broadcast Video Language Resource Packs, to je čo? Aha, to sú texture packy asi. Snooper Settings, no. Options Controls, nie. Options Broadcast, no. Ja aj to je to nové v 1.7.4 pridané. Inak opravili konečne bug s postelou. Ja si proste updateujem Minecraft na 1.7.4, alebo teoreticky on sa mi sám updateuje na 1.7.4 a proste kúkam sa. No dobre, ja som si updateoval na 1.7.4. Vlastne musím odfotiť. F3. F1. Ešte raz. Tak. Lol, ružová ovca. Ty kokos, hneď prvýkrát, to je pridané nový Minecraft, že ovce sú rôzne farby. No ako videl som, že ovce boli biele, čierne a hnedé. Ale ružová ovca. Wow. No, asi bude tmá za chvíľku. Alebo sa práve, alebo svítá práve. To neviem. Jedine čo viem, že zabijem pavúka. Dáme si zase v trojku a... A ideme pokračovať v ceste. Akácia vúda a to niekde počas tej cesty ukončím. Neviem, koľko bude mať tento pár minút ešte s tým jedným strihom, čo som hľadal tých zombíkov. Takže pôjdeme do plusu, mínusu, dobre. Takže takto sa ešte vrátime vlastne k Darkwood.
Máme, daj mi pokoj, ty cigáň. Malo by fungovať toto. On to funguje, keď zaskrýte vo vysokej tráve. Ty kakas. Som kal Max zrovna video. Ďalšia ružová ovca. Are you kidding me? Čo to iba v Darkwoode, alebo ja neviem. No, môžeme pozabíjať nejaké tieto prasce. Aha, dobre. Som si myslel, že to všetko boli ružové ovce a ja som si myslel, že sú to prasatá. Toto som teraz nepreskočil, fail. Menší, taký malý skok som neslašil 2x2. Spamätám ešte na moje začiatky v Minecrafte. 1.2.5, ja som to začal hrávať až. Hej, čiže celkom dosť neskoro ako to vyšlo, ale predsa len som to začal skoršie ako niektorí ľudia. Už je 1.7. A dlho tá 1.2.5 bola, dokým vyšla 1.3, tak to fakt dlho trvalo. No. Ale... ideme týmto smerom, dobre? Do minusu stál. OK, takže pôjdeme rovno. A keď by som mohol ísť, no to je to vlastne, no to sa nám dúfam pripočítava pomaly, OK. Tak... tam proste ja som vôbec nič nevedel, ja som to kúkal, ja neviem vtedy od koho a ja som si proste hej Minecraft stiahol a proste hral a toto sú čo za kvety, slnečnice? Sunflower, hej, sú, no. Dneska sa môžete tešiť na ďalšie video z jednej brutálnej hry menom Scribblenauts Unlimited, ale toto video vyjde až potom, takže tak bude Scribblenauts, Minecraft, potom možno Metro alebo ďalší Scribblenauts, neviem, asi natočím ešte dneska Scribblenauts, to uvidím, ako to budem stíhať, lebo ešte dneska mám niečo na pláne, asi, no moja rodina má niečo na pláne a ja im budem v tom musieť pomáhať, ale z jednej strany ja rád pomôžem, takže, ale čo sa týka toho Minecraftu, tak ja som si proste kopal väčšinu rukou, potom som vedel, ako vytvoriť drevené nástroje, tak som mal stále drevené a som nevedel, ako vytvoriť kamenný krum, vedel som, že sa to dá, ale nevedel som ako. Ja som bol proste retard, som nevedel, že mne tam stačí dať kameň, proste logika mi nefungovala asi vtedy. No. Tak proste, som tak hral, proste kopal rôzne veci, ale taká tvrdá práca to bola. A som sa tak vtedy bál, ja som sa bál skočiť do vody proste, wow, koľko mesa. Skočiť do vody, že ma niečo tam zažere. Ale to sa bojím v každej hre proste, ale... no nebojím sa to v každej hre, ale bojím sa to v tých... hrách, čo nepoznám, alebo v tých hrách, ktoré... už teraz ideme zlým smerom. Že? Hej. No. Alebo v tých hrách, ktoré... ako to povedať... sú strašidelné, napríklad v Outlaste, tam je jedna pasáž, kde ste v tej kanáli a idete do vody. To som sa fakt dosť bál tam skočiť. No. Outlast som mal v pláne natáčať, ale natáčal to poprvé veľa let's playerov a napríklad aj Gogo. Takže Gogo mal podľa mňa to najväčší úspech s PewDiePieom. Ale ako kúkalo sa aj u iných, hej, ja som kúkal napríklad od Tomasa Wokea, hej, čo sa určite šlo, ale už ma to potom prestalo baviť, ja myslím, že som to dokúkal len u... Tomasa neviem, ja ešte Outlast som nedohral. Som skončil niekde tam, ako zomrel ten doktor, niečo ste ho pricvikli vo výťahu, ale... to je vedľajšie. Proste toto som sa bál proste spraviť, alebo tých príšer. Keď kamarát začal hrávať Minecraft, to bola asi 1.3 vtedy, alebo 1.4 už, neviem. Bola vôbec 1.4, hej, bola 1.4, dobre. Ja už som aj pozabúdal, tak on tiež proste nevedel nič vytvoriť, keď mi to opisoval. A som mu povedal, že ja som mu neporadil proste čo ako. A teraz boli dve dropy FPS za sebou, lebo sa nám generuje nový svet. Takže sa ospravedlňujem za tieto dropy FPS. Čo sa týka koňov, určite si ochočíme, budeme ich páriť a všetko možné. Nech padá len koža však. Ak vôbec aj to, neviem. Á, malý koník. Á, ospravím sa všetkým ochrancom zvierat. Je, osoľ. To je niečo vzácne, či nie? Ja neviem. No a to je Darkwood stále, nie? No ma podržte, ty kokos, ty si Harry Potter. Máme Darkwood a máme 3 saplingy, dobre. Alebo zaplingy, ja neviem, ak sa to číta. Ty kokos, keď hľadám nový biom, neviem ho nájsť, ale ten Darkwood ma bude otrávať po celý život. No.
Takže ja končím a ak sa video páčilo, zanechajte like, ak sa video nepáčilo, tak ďakujem za ten dislike. Ak si nechcem nechať už ďalšie videá na mojej tvorby, tak odber. Nezabudnite video zdieľať, fakt mi to pomôže, v dnešnej dobe nie je ľahké uspieť a určite, keď si to kúknú vaši kamaráti a zapáči sa im to, dajú mi odber, tiež to budú zdieľať, tak určite nazbieram tak viac odberov, ak to stojí za to, ak nie, tak sa ospravedlňujem. Ďakujem za zhliadnutie, ahoj.